Takže úprava kilometrov, ja tuto mám v mílach a chcem to zmenšiť alebo pridať, ubrať alebo pridať. Keď chceš vojsť do servisného módu, najjednoduchšie je mať originálny kľúčik v zapalovaní, čo môžeš to robiť na aute teda tým pádom. Ak by si nemal originálny kľúčik, treba rozobrať dosku, prečítať EPROMku, vyrobiť dump EPROMky a potom sa dá vliesť do servisného režimu, pridať kľúčik a robiť to, čo potrebuješ. No ale ideme. Čiže ja mám ako keby v aute prístrojovú dosku a idem to upraviť cez FVDI Volkswagen. Dobro. Teraz špeciálne funkcie. Toto je cez CAN, instrument CAN. Golf 4 by bol instrument Klein. Ale toto je Golf 6, tak instrument CAN. A teraz, keby som dal ja som nemal opustené. Leaf. Čiže takto by to bolo. Takto dal by som prečítať miláž. Tak nemám servis mod pustený. Takže tuto vojdem do servis modu. Enter servis mod. Už je tam. Tu si prečítam tú miláž. 200 000 na kilometre. Je 124 000 míl. Alebo mohol by som to dať aj úplne na nulu. Rekalibrate. Som na nule, ale my si tam dáme 214 000 v kilometroch. Čakaj, zase nejsem v servisnom móde. Servisný mód. Som v servisnom móde. Rekalibrovať. A 214 000 je 132 000 míl. Keby som to dal na nulu, tak to viem jedenkrát aj vo VCDS z nuly dať na požadovanú hodnotu. Čiže mohol by som ich aj úplne vynulovať. Opustiť servisný režim. Dobre. Hotovo. Čus.